Klub dôchodcov si na 29. marca naplánoval výročnú členskú schôdzu. Zúčastnilo sa aj takmer 200 členov, ktorí zaplnili mestské kultúrne stredisko. O úvod programu sa postarali deti zo základnej školy na ulici 5. apríla, ktoré tanečnými pohybmi ukázali, že folklór z nášho života nezmizne. Schôdzu otvorila a viedla členka výboru Zuzana Naďová. Z hostí ako prvý vystúpil primátor Marian Chovanec, ktorý okrem iného informoval o spoločenských akciách so seniormi družobných miest. Správu o činnosti za rok 2016 prečítala dlhoročná predsedníčka Jozefína Horňáková. Mesto na činnosť klubu dôchodcov prispieva nemalou sumou. Okolo 2900 eur, ktoré sú využité na zájazdy, kultúrne podujatia alebo nákup čistiacich prostriedkov. Klub dôchodcov je prístupný každému členovi i členom jednoty dôchodcov, Slovenského zväzu zdravotne postihnutých a členom únie slabozrakých a nevidiacich. Na výročnej členskej schôdzi odznela aj správa o hospodárení a plán práce na rok 2017. V diskusii ako prvá vystúpila Iveta Duchoňová z Úradu práce sociálnych vecí a rodiny Partizánske. Prítomných informovala o novele zákona o peňažných príspevkoch na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia, ktorá je v platnosti od 1.1.2017. Uvedená novela zákona priniesla do praxe okrem iného aj zvýšenie peňažného príspevku na opatrovanie pre osoby v produktívnom veku, ktoré sa starajú o ťažko zdravotne postihnutú osobu. Vyzvala tých občanov, ktorým v minulosti bol uvedený príspevok nepriznaný z dôvodu prekročenia príjmu, aby sa dostavili na tunajší úrad a vyskúšali si opätovne podať žiadosť o peňažný príspevok na opatrovanie. Ďalej informovala, že od 1.1.2018 je pripravovaná ďalšia novela tohto zákona. Určite by všetci privítali, aby novela priniesla viac pozitívnych zmien v prospech občanov s onkologickým ochorením, nakoľko podľa súčasnej legislatívy môžu zamestnanci úradu doporučiť a priznať minimum príspevkov na kompenzáciu ich zdravotného postihnutia, niekedy len preukaz s ťažkým zdravotným postihnutím. V neposlednom rade pani Duchoňová informovala, že mnoho občanov s dietetickými problémami, cukrovkári s komplikáciami na inzulíne, celiatici nepoberajú peňažné príspevky na dietné stravovanie. V prípade, že niektorí z nich trpia týmto závažným ochorením a majú ho potvrdené odborným vyšetrením, informovala, aby sa dostavili na tunajší úrad pre žiadosť a potrebné doklady na vybavenie uvedeného príspevku. K téme zbúrania klubu dôchodcov na Farskej ulici povedala Jana Záhumenská zo sociálneho odboru len toľko, že hľadajú na území mesta dočasné priestory, kým sa nepostaví nový klub. Na záver rokovania prijala výročná členská schôdza záverečné uznesenie a počas spoločnej už neformálnej diskusie členky výboru obdarovali každého veľkonočným balíčkom.